Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Trasu môže využívať cyklisti a osoby na kolieskových korčuliach. Najbližšie k Slnku je Merkur. Ligurské more. Na severe Talianska. Áno. Richard Genzer a Michal Suchánek. Rio de Janeiro. KGB, sovietská tajná služba. Dúfam, že internet sa spamätá. Na 17 renesancia Antonio Banderas, Kocúr Šrek, Obor Šrek 285 10, 15, 15, 11 a 4 je 15, každý riadok je 15. Dĺžka hmotnosť však tlak. Neviem, či to bolo presné, možno, že základné 8-8. Žezno, Regensburg. Avokádo je bomba kalorická. Jane Austenová. Pýcha a predsudok. Takže týmto smerom šipku. Trojka. Neposúva sa to. Vynásobiť a vydeliť. Takže vynásobiť, vydeliť 28. Ako mi to nie je? 14x3 je 42. Nie, 14x3. Áno, 42. Deleno 6 je 7. 6x7 je 42. Tu je dvojnásobok, tam bude polovička 35. Bolbinsky je na Šumave. Bolbinsky prales. Fiktívna vlajka. Že by táto Ečko. Fiktívna vlajka je Ačko. Zelená nie je. Katar má tuším podobnú. Nagano. Vplyvom doveckých faktorov na politiku. Geopolitika. Kráľovstvo nie je Fínsko. Liška Vyšava, Žigmund Luxemburský, Jan Amons Komenský zomrel v Holandsku. Najväčší český rýmsník Rosberg, obytná loď Hausboot. Najznámejšia liricko-epická skladba je Maj. 4x toľko bodov. Päť. Sedem, päť, šesť, sedem.
4x3, 12, 30, 16, by to nie je. Ščitovať. 7, 10, ani toto nie je. 1, 1, minus 2. Tie záporne ma celkom lákajú. Čo sa tu môže robiť? 4, 3, 3. No násobiť to určite nebude. Ščitovať tiež nie. Odčitovať tiež nie. Dáme vymeniť otázku. České futbalové týmy majstrom ligy. Vymeniť. Vymeniť. Toto by som musel dlho počítať. Vymeniť. Hysterezná krivka. Asi to bude niečo pri magnetickom. Dáme magnetickom. Dobre. Do triatlonu nepatrí beh, strelba. Štvorlistok to nepatrí Emanuela. Tu je 9 alebo 10. Farba 1, diera 2. Na zemi 3, 4, 5. 5, tu hore 6. Toto 7. Že by len 8. 8. Ak som na niečo nezabudol. Dažďovka. Obrúčkavce.